No, už sme aj späť, takže čaute. Čaute a staváme už domček. Ale nevynecháme čas. Ešte ste nezmeškali ani jedno, iba sme troška začali tento domček. Dali sme dole dve bloky. Áno. Ale robíme si... Aj toto bude len taká malá búdička hore a bude skoro polovica pod Toto zemou. bude baňa, one. Bude pod zemou, lebo toto bude podľa mňa len o tom, že chceme získať kone. Alebo toto bude mať taký dom, čo... A musím presne cez noc ísť hľadať drevo. Teraz by som si najradšej začítoval. A ináč, vedeli ste? To iste vedeli už, ale no, nič. Tak musíme ísť večer rúbať drevo. Pech. Ja chcem veľmi ten môče, len spodok vyrúbeš a celé sa vypadne. To je Ale také iba so kúlové. sekerou. Nie, to není iba so sekerou, A s rukou nie. ale aj s rukou. Napríklad má Zombie King na telefóne tiež Minecraft a tam má to také kulové, že keď má diamantový krompáč, sekeru, a to len spodnú časť musí vyrúbať a potom sa mu celé vyrúbe. Vypadne. Toto nebude stačiť počiť. Padol si do takej kulovej bani. Pozri sa dozadu. Videl som veľká temnota. Potom sa tam pôjdem. Dúfam, že tam nájdeme železo, lebo keď nájdeme železo, hneď môžeme urobiť panciel. Nie pre nás, ale pre koňa. Veľká som zabudol, že ako sa to robí, čiže si to musím potom ešte raz pozrieť. Chvíľka, kde mám telefón? Chvíľka, donesieš mi sem telefón, prosko? Ale neviem, kde ho máš. Nemal som ho tu hore. Ale máš. Nemám na posteli, alebo niekde. Tu nie. Na zemi. Proska, pohľadaj mi ju. A presne dva chýbali. A ešte ština. Čo som ti povedal? Veď tam dá iba jednu. No, Prosko, tuto niekde by mal byť. Počkaj zatiaľ, choď rúbať drevo. Dobre, ho nájdem. Takže zatiaľ idem rúbať drevo. Wow, našiel som jedlo. Čo? Apple. Jablko. No super, to je super. Tu vypadlo zo stromu. Dobre, na chvíľku, nie som tu, ale hneď som tu. Dobre. Ty si čo urobil? S kým? Ničím. Rúbem drevo. No. Už máme iba 3 minúty. Jak som sa lagol. Ešte niečo, že prepáčte za lagy. By boli veľké, lebo teraz som sa lagol. No. Tam nebol skeleton, že? Nedá sa jesť. Wow. Banána. Kde to chýba? To som tu. Crafting. Ja si pozriem. Craft. Takže neviem to vybrať spolu. 24. Dobre. Hotovo. Idem toto skladať. Ešte môžem strechu. Pozri, áno. A nič. Kľúka toto. Pred chvíľou sa mi to laglo. Ako? Už zastavila sa to celé. Dobre, tak hľadám. Najprv si pozriem sedlo. Ja si zatiaľ. Alebo čo si, to si pozriem skôr, ktoré skôr nájdem. Hotovo. Dobre.
Idem si zobrať crafting do domu. Craft. Tu bude čestka. Tu bude crafting, čo ma chcem teraz craftovať. Kus, a nevadí, troška sa mi to zase laglo, ale ostane mi. Čo robím? Tu je pancier, iron, čestu. Čo? Oj, tento telefón. Dobre. Telefóny, to je také blbosť. Koľko takto viem, že musíme na... Ako sa robí farebná? Ja strom si zasadím pred dom. Nie. Dobre. Môžem sa zasadiť? Áno, ja niečo si pozriem. Nie, zatiaľ tu zasadím stromy a idem rúbať drevo. Jaj. Ja som sa lagol. Dobre, tak toto sa robí takto super. Už viem panciel. Takže idem. Viem už, ako sa robí panciel. Do prdeli. Čo? Som zabudol. Čo? Nie. Nedávaj. Som zabudol si vyrobiť sekeru. Rýchlo craftnem. Zbehnem craftunky. Pôjdem dole pre kameň. Julka, potom nemôžem ja hrať, lebo niečo som, poviem ti, prečo som nabral coal, lebo musím urobiť coal blok a keď coal blok vypáliš, máš z toho taký nový blok, a ktorý musíš potom zafarbiť a tak sa z toho nejak robí. Ježiš! Pustíš ma prosím? Len choď domov a pustíš ma. Môžem niečo ešte craftnúť. Dobre. Niečo získať. Ti nekraftni nič, lebo idem do bane. Do bane, dobre. Len... Iba nie, počkaj, troška toto nechám, lebo potom ešte vypečem trocha fakiel. My sme mali do bane, dobre? Môžem, ale nie teraz. Nie teraz, lebo ešte ty pôjdeš pre kameň. Ale na čo ideš sem? Lebo tu budeme mať baňu. Nie, ja idem do jaskyne. Ale tam nebola jaskyne, tam sme my boli už. Iba to je také blbé, zabugované, že to je... Viem, ale tam za to môže byť železo. Fakle ber. No, to som sa... A ber všetky krompáče. Viem. Tak môžeme ísť. Potom tu v dome si urobíme baňu, dobre? Ale najprv železo. Skúsme tam pozrieť. Jumpni dole. Nie toto bolo. Sme videli takú, kde je celá temnota. Áno, hovoril som, že zastavme sa tam s vetrmi. Už aj ide hore slnko. To je super. Takže poďme rúbať radšej do môjho bytu, čo som začala. Nie. Julka, fakt, tuto sa môžeme pozrieť. Nie, že tuto to je, ale že tuto by keby bol, že toto je fakt teraz toto zvláštne, táto jaskyňa. Veľmi zvláštna. Keby tam niekto rúbal, že? To čo je? Hádam, to nie je džungel. Nie, to... Ale barany! Nie barány, ovce. Áno. Obrá jaskyňa. A poviem vám niečo. Budeme mať Postel. a džungel. Džungla. Tam je. Uhlie, máme faklie. Uhlie Ale máme na fakle. najprv musíš urobiť Uhlie máme tých na baranov, torči. lebo vieš, aby sme potom mali z toho vyrobiť. Nie, ale Čo? To len som si predstavil. Čo? Nie. Tekvica! Tekvica. Seno! Železo! Železo. Jumpni dole, tu máme niekde. Tam je
tam je veď... Viem.